Mano, para aí, flecha! Bud Consort! Ah, tá tornando isso! Budweiser! Ha! Ei! To ide rýchlo, to sa nerozlomí. Šikovná fľaša, no. Víno padne, pukne. To bude krasota toto, pozrite na to. Hej, rozbi sa. Rozbi sa! To je odporné, nie. Ale no. Ta čo? Vrchnak odchádza. Ale! Coca-Cola. Jej, krasota! To čo je? Nič moc. Víno. Naprd. Pozrite. Ale. Seklo sa. To čo je? No.